Ale... Šmoci puci. Ano. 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 Ještě. Tak. Výborné. Výborné. A. Laura? Ja neverím vlastným očiam. Tak ale to je náhodička, čo? Až taká, že by sme si na ňu rovno mohli pripiť. Čo ty na to? Dá si? Ja? Marek Haupt. Áno, ja osobne. Nemám síce už 30, ale ako starý rakúsky dôchodca sa ešte stále necítim. A ty si tu predsa na to, aby si ma urobila spokojným, ne? Aby si ma obšťastnila. Hm? Čo tu chceš? No čo, čo, predsa teba. Hm? Ak si sem prišiel, aby si ma ponížil, gratulujem. Vyšlo. Ale ak si myslíš, že sa s tebou vyspím... Ne, neboj sa. Natrafil som na teba na internete. A tak mi došlo, ako si dopadla. Povedal som si, že by sme si mohli vzájomne pomôcť. Zaplatím ti ako ktorýkoľvek iný zákazník, bez toho, že by som sa s tebou vyspal. A čo chceš odo mňa? Pomoc. S Vilmou. No, rozumeli ste si predsa, nie? Dokonca si bola skoro ako jej druhá dcéra. Čo je s Vilmou? No, povedzme, že momentálne prežíva ťažké obdobie. A keď ho prežíva ona, tak ho žiaľ prežívam aj ja. Čo sa jej stalo? Potrebuješ počuť podrobnosti? Mhm. Zmlátili ju, znásilnili, stratila maternicu a dokonca aj svoju dcéru. A tým pádom... ju teraz strácam aj ja. Takže Vilma trpí. Dobre. Nech. Keby sa vtedy voči mne nezachovala tak kruto, tak by som teraz nebola... tým, čím som. Takže nie, Marek Hauptmann. Nepomôžem ti. No tak to je potom škoda. No tak si odíď tými istými dvermi, ktorými si sem prišla. 200 eur.